Takto vyzerá strecha po prvej vrstve. Ideme na našu druhú vrstvu. Na prvú vrstvu, čo sme nanašali, bolo hlavné, aby farba bola trošku riedšia, aby túto farbu bránok v sebe vťahol. Jak ju vťahol, to vidno. Tak dávame druhú vrstvu. Ide tam už oveľa hustejšia farba. A druhá vrstva vlápi sa do prvej vrstvy. A bude to držať. Strechu to máme dokončenú. Zostalo sa dať dolu fóliu. Vyčistiť žláby. Namaľovať spodky, to možno už so všetcom, tak to bude. A bude to hotové. Bude teraz pekná aj fasáda, aj strecha.